Čaute ľudia, vítam vás na mojom novom kanáli Imagine Griff a dneska budeme hrať Roblox, konkrétne Brainrot Jenga Tower a je to o tom vlastne, že musíte zničiť väžu, alebo keď ste hráč, tak budete musieť prežiť na tej väži a dostať sa dole. No, akorát som ničiteľ, takže budem ničiť a strieľam tu Tung Sahurov a pokúšam sa ich nejak dať dole. Tung Sahur. Skoro. Tung Sahur. Tí hráči sa musia dostať úplne dole a oni môžu skakať po takých medzerách, takže na to sa budeme dávať pozor, aby to tam nebolo. Aby som rýchlo, keď urobím nejakú medzeru, dal ju preč. No, teraz veľa ľudí zomrelo, lebo som to tam nejak zabudoval. Ten, ktorý je tam dole, ten posledný, to je hacker. Tú modrú bodku, čo tam vidíte teraz. Ten, čo tam skáče, to je hacker. Takže toho asi dole nedám, ale uvidíme. Tung Sahur. Tung Sahur. Tung Sahur. Tam hore. Tam hore. Na tú strednú rúžovú. Tung Sahur. Áno. Yes, zomrel, vyhral som. Nice. Takže, takto sa hrá, keď si destroyer. Voutíme Volcano. Teraz sme napríklad hráč, takže musíme vyhrať, takže akože musíme... Tak neviem, čo sa teraz stalo, ale pravdepodobne som zomrel. Áno, zomrel som a... Tak musíme počkať do ďalšieho kola. Tung Sahur. Ak sa vám toto video bude páčiť, dajte like alebo odber a náš by bolo oboje, ale to nemusíte, ale a keď bude niečo dobré, alebo keby že chcete nejakú novú hru, tak napíšte mi to do komentárov, ja si to pozriem a môžem si ju zahrať a urobiť z toho video. Tung Sahur. Tung Sahur. Tung Sahur. Možno budem mať zlé audio, takže pardon. Tung Sahur. Tung Sahur. Tung Sahur. Ináč vy počujete nejakú hudbu tam, alebo? Tung Sahur. A ten Tung Biršov, alebo čo to tam je, tak tam sa dajú kúpiť vlastne veci za viny. Napríklad za 10 vinov sa tam dá kúpiť, myslím, že... za 10 vinov sa tam dá kúpiť nejaký Gravity Coil, myslím. No dobre, ideme hrať. Dobre, sme tu. Tung Sahur. La vacca Saturno Saturnita. La vacca Saturno Musím si dávať pozor na tie bugy, lebo tie fakt akože... La vacca Saturno Saturnita. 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 Toto bol zlý pokus, toto som nemal. La vacca Saturno Saturnita. La vacca Saturno Saturnita. Keď chcete sa mať za frenda, tak volám sa Scarborinis alebo Kurča 13 a dajte mi friend request, ja vám to príjmem a môžeme spolu robiť video potom. Prosím, destroyer. Jažiš, nie.
škoda. Vyhrali sme. Jaj, my sme vyhrali? Jaj. Ja si ten Destroyer sa potom neodpojil. A zase. To čo bolo? OK, ale máme free 2 viny, takže berem. Dám Volcano. Mám už 4,2% šancu byť Destroyer, takže akože možno na budúce kolo to už budem. Joj, to čo je? Ganzanzelli trulala. Ganzanzelli trulala. OK, trochu sa to tu valí. Ganzanzelli trulala. Ty kokos, to čo sa stalo? Tak si mal vedieť. Ganzanzelli trulala. Ganzanzelli trulala. Ešte raz opakujem, táto hra sa volá Brainrot Jenga Tower, takže ak si chcete zahrať, tak sa to volá. Ganzanzelli trulala. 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 Čo má grapple hook? Ballerina Ja neviem, že je v tejto hre. Ballerina Cappuccino. La vacca Saturno Saturnina. Ballerina Cappuccina. Ganzanzelli trulala. Tung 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 sahor. Tralalero tralala. Bombardino crocodilo. Tí dva tam už sú skoro dole na tej platforme. Už sa to skoro skončí. Aha, remíza. Dobre, nič. Dobre, space. Prosím. Už mám 6% šancu skoro. Zase nič. Ako? Prečo sme z Vakovska? Tung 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 sahor. Okay. Aha. Tralalero tralala. Čiže dáme sa do medzery. Tralalero tralala. Ježiš, Bombardino crocodilo. Bombardino tragické. crocodilo. Bombardino crocodilo. Ballerino lololo. Nemôžem. Ballerina cappuccino. Nemôžem brať. La vacca Saturno Saturnina. La vacca Saturno Saturnina. La vacca Saturno Saturnina. La vacca Saturno Saturnina. Ale ja vidím a vidím 4. Ganzanzelli trulala. Ganzanzelli trulala. Ganzanzelli trulala. Už musím byť Destroyer. Teraz. Už musím. Tralalero tralala. Tralalero tralala. Tralalero tralala.
Tralalero tralala. Tyjo, to bol dobrý knockout. Tralalero tralala. Tralalero tralala. Už iba 4, traja. No 4, ale ja vidím 3. Nikto. To je škoda remíza, ale to boli fakt dole. Volkan. Poď, niečo dobré. Dobre, sme tu. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. A nie, Afrika, dobre. Tung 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 sahur. Ty kokos, to čo je? To čo je? Ja som dole. Tung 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 sahur. Ja som tu. Tung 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 sahur. Yes, to bol jaký klač. Som vyhral. Rainbow. Ja. Nie. Hacker je oný. Destroyer. Tung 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 sahur. Tralalero tralala. Ballerina cappuccina. Dobre. Som na medzere. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Ballerino lololo. Bombardino crocodilo. Neviem, tam nie, okej. Bombardino crocodilo. Nie, to som myslel. To mal byť perfect clutch. Bombardino crocodilo. To bola škoda, ale... Bombardino crocodilo. Bombardino crocodilo. Prečo ľudia skáču dole? Bombardino crocodilo. Okej. Bombardino crocodilo. Bombardino crocodilo. Dobre, nejaký Galatasaray. Tam je Rainbow zase. Asi vyhrá pravdepodobne. Yes, konečne. Konečne si mysleli, že môžeme Destroyera aj sam. Prečo chce niekto predovať style brainrotov. Tung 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 sahur. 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 Ty, čo vylezel? Myslel, že to ani netrafím. Tung tung sahur. Pravo, to netrafím. Tung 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 sahur. Už iba traja. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Idem teraz zničiť hentu dole. Áno, presne, to som chcel. Ježiš, nie, teraz ten bahen ten Tung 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 hacker. sahur. Tung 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 sahur. Prosím. A hneď ako zničil, lebo on vždycky, keď akože strelím, tak on vyskočí a potom on nič mu neurobí. Tung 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 sahur. Čo máme robiť? Tung Mám tung ho tung akože sahur. trafiť, alebo čo? Tung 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 Radšej sahur. nie. Lebo potom bude robiť toto a dostane sa dole a som kúkol. Tung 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 sahur. Jo, tak to už nie, to už nerobím. Lebo teraz ja keď trafím tú zelenú a on vyskočí, tak on ako ten stred sa odhalí a on môže vyhrať proste. Teraz to budem bufejkovať. Tung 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 sahur. Celé. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Dal som to na remízu.
Uhral som to. Čo má? Drakona? Dobre. Julian Boss je destroyer. Dobre, hráme. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Okej, tak dobre, idem dole. Okej, tu hneď prepadlo rýchlo. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Jak tam, že niekto je dole? Ja to je hen. Tung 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 sahur. Mám ísť dole? Nie, nejdeme. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Idem dole. Yes! Tung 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 sahur. Ešte som to dal. Tung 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 sahur. Dobre. Tung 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 sahur. To bolo zbytočné, to som nemal robiť. No dobre, čaute, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Natočím ďalšie o chvíľku. Čau.